som sa bránil, svoje plány mal. Veď len s tebou, Ježiš, je život zmysel má. Máš moje áno, Ježiš, áno. Máš moje áno, chcem pre teba žiť. Keď som radosný, aj v čase skúšky. Máš moje áno, dôverujem ti. Nedbám na to, čo mi praví svet. Nie. V ňom pravého šťastia pre mňa niet. Nie. I keby som bohatstvo i slávu mal, bez teba som iba ako prázdny čbán. Dlho som sa bránil, svoje plány mal, veď len s tebou, Ježiš, je život. Možno sa počuť má, či nie? Musíte dobre počúvať, keď ma chcete počuť. Možno sa pamätáte, tí, ktorí ste boli na minulom večeri chvál, že sme sa modlili za Kazachstan. Bol tu niekto, kto bol minulý večer chvál? Kto tu bol? Hej, super. Takže viete, o čo ide. A dnes prakticky máme takú vzácnu návštevu, našu sestru Helenu, ktorá strávila niekoľko mesiacov v Kazachstane a pokračuje ďalej v misii. Tak ja by som bol veľmi rád, aby nám povedala niečo o tom, ako to tam funguje a vlastne za čo sme sa modlili. Chcem vám všetkým najprv poďakovať za modlitby. Mene všetkých tých našich drahých bratov a sestier v Kazachstane, za ktorých ste modlili. Peter mi poslal potom elektronickou poštou záznam z týchto modlitieb, takže mnohí ich mohli vypočuť a veľmi ďakujú. A ja chcem poďakovať vám za modlitby, lebo pred 4 mesiacmi ste sa modlili za mňa, keď som ja práve vyrážala z Prešova už, som tu nebola. A došli mi, niektorí mi poslali správy, SMS-ky, čo im Pán dal a bolo to pre mňa veľkou silou. Keď som šla pred 4 mesiacmi a išla som na 4 mesiace, tak trošku som sa bála, pretože tam sú to iné klimatické podmienky ako tu a už nie som najmladšia a nevedela som, ako to zvládnem. Dneska chcem vzdať Bohu chválu za to, že môžem povedať, že som prežila 4 najšťastnejšie mesiace môjho života a pritom som celý život nikdy nebola nešťastná. Celý môj život je jedným veľkým požehnaním. Ale keď som tam prišla, mala som taký pocit, ako keby Pán Ježiš stál pri dverách a čakal na mňa. Ja som to cítila. A otváral všade predo mnou dvere, aby som vošla a vstúpila. A čo bolo potrebné, čo som mala robiť, som robila s takou ľahkosťou, ako nikdy v živote. Pred mnohými akciami, ktoré sme robili pre Pána, som zažila aj duchovný boj, aj skúšky, aj ťažkosti. Ale tam som len videla, ako to tečie. A mohla som to vnímať, prežívať a robilo ma to veľmi, veľmi, veľmi požehnanou a šťastnou. A keď som tam bola, videla som, aká je tam veľká potreba v cirkvi. Je tam veľmi málo kňazov, nie ako tu na Slovensku a zvlášť na východe. Je tam málo reholných sestier a je tam ešte aj menej veriacich ako tu. Ale títo ľudia majú hlad po Bohu. Je tam veľká práca ešte pred nami. A všetci ma prosili, aby som ostala dlhšie, aby som tam nebola iba 4 mesiace. A tak som sa modlila, rozlišovala. Boh ma strašne veľmi silno požehnával. Všetko, čo som sa tu na Slovensku naučila, mohla som tam robiť. Dvere pre novú evangelizáciu boli všade pre mňa otvorené. A tak keď som prišla po rekolekciách, ktoré sme robili pre kňazov a reholné sestry, hneď ďalší týždeň som robila duchovné cvičenia pre ženy, ktoré sú veľmi zranené. Potom pozývali ma na dekanátne stretnutia a otec biskup ma oslovil, aby som hovorila kňazom, hej, čo som sa cítila taká malá
ale bola som veľmi prijatá, že nebolo to ťažké, bolo to tiež veľké požehnanie pre mňa. Robili sme tam kurz Alfa, kurzy o výchove detí, kurzy rodičovstva, ktoré tu som asi 3 kurzy som tu takéto mohla robiť, tam sme im ich mohli ponúknuť. A tým zo Slovenska Peťo, Bohdana a Adelka prišli pomôcť a spolu sme robili 2 kurzy Nový život. Plus každú stredu stretnutia v malých skupinách. Takže bol to pre mňa veľmi krásny čas a ja som trávila dosť času aj na modlitbách, aby som dobre rozlíšila, nie kde ja chcem byť, ale čo Pán chce. A také slovo z Apokalypsy, zo zjavenia svätého Jána ma silne oslovilo, že mám nasledovať baránka, kamkoľvek kráča. A tak som pred mesiacom poprosila mojich predstavených, či ešte môžem ostať ďalší rok v Kazachstane. A prišla mi z Ríma pozitívna odpoveď. No a dostala som tiež jedno také prorocké slovo, že mám poviesť Božie vojsko na nové miesta. Tak sme dostali novú víziu a zároveň nielen víziu, ale aj také pozvanie od otca biskupa miestneho. My sme prevzali jedno také centrum ako spoločenstvo Maranata a viedli ho. Takú bázeň som z toho mala, ale videla som, že Boh nám nielen mne, ale celému spoločenstvu otvára dvere, lebo chce robiť nové veci. Možno, že všetci nemôžeme ísť do Kazachstanu, ako tu sedíme, ale možno, že teraz niektorí sa pýtate, ako ja môžem pomôcť. Chcem vás všetkých povzbudiť, keby ste každý deň aspoň jednou vetou sa pomodlili za všetkých misionárov v Kazachstane a za všetkých, ktorí nepoznajú Krista, aby sme im ho mohli ohlásiť, priniesť a dať spoznať. Možno, že niektorí, nie všetci, ale niektorí možno, že ste požehnáni aj materiálne, môžete pomôcť finančne. Na našej stránke Maranata budeme mať aj číslo účtu pre Kazachstan. Aj teraz tam pôjdu 3, alebo možno, že aj 4 ľudia na celý rok a tiež plánujeme robiť veľa evangelizačných aktivít, že zíde sa každá korunka. Ak môžete pomôcť, sme za to veľmi vďační. Nedostávame v Kazachstane žiadny plat, robíme projekty a zháňame peňažky, kde sa dá. Takže žijeme z Božej prozreteľnosti a vy môžete byť časťou toho, ak cítite, že vám to Boh hovorí. Tiež niektorí môžete dať Bohu mladosť a čas a silu svoju. Ak ste v spoločenstve alebo chcete vstúpiť do spoločenstva, modlite sa, ak vás Boh bude volať, môžete prísť na rok, 2 alebo 3 na misie, pomôcť niečo, dať nejaký čas cirkvi. Samozrejme, že chce to najprv prípravu, ale my v spoločenstve máme ľudí, ktorí pomôžu pripraviť nových evangelizátorov a nových misionárov aj pre cirkev v Ázii. No a chcem vám povedať, že skúsenosť v inej kultúre veľmi obohacuje. A ja môžem povedať len toľko, že pri tejto službe som vždy viac ešte dostala, ako som dala. Takže chcem vás povzbudiť, ktorí možno, že máte nejaké obavy, nebojte sa, pretože toto je nie o mne, ale o Bohu. A všetkým vám ďakujem za modlitby a tiež modlím sa za vás, aby ste boli tak požehnaní, ako som v tomto roku zasveteného života, požehnaná aj ja. Ďakujem, Boh vás žehnaj. Ďakujeme veľmi pekne, sestre Helene. Štandardná otázka, pamätáte sa, čo bolo na minulom večeri chvál? Áno, o čom sme rozprávali? Hovorili sme od samého začiatku, keď si prebehnem vlastne celú túto sériu premenení, tak hovorili sme na začiatku o tom, že je dôležité, aby sme prežili náš život s určitým cieľom. A ten cieľ je potrebné rozpoznať podľa toho, aký nám ho Boh dal. A je veľmi potrebné, aby sme vedeli, aký cieľ s našim životom, aký zámer má Boh. O tom sme hovorili vlastne v prednáške, prečo mať cieľ v živote. Potom sme hovorili o tom, ako sa približiť k Bohu. To znamená, že Boh sa nikdy nevzdiali od nás, sme to jedine my,
ktorí sa väčšinou vzdialíme od Boha. A jedna dôležitá vec tam bola, že jednoducho nesmieme byť spokojní so spôsobom života, aký máme teraz, pretože to je takou veľkou prekážkou k tomu, aby sme sa priblížili k Bohu, aby sme boli naozaj blízko Boha. Preto je potrebné túžiť stále viac a hĺbšie a viac. A na tomto svete proste stále budeme mať čo viac a viac poznávať Boha. Potom sme hovorili o tom, že je dôležité, aby Boh požehnal naše fyzické zdravie, a to sme hovorili vlastne o tom strese, ktorý má obrovský vplyv, ako eliminovať stres, ako stres premeniť na požehnanie. Potom sme hovorili o tom, a to bolo minulé stretnutie, ako vlastne bojovať s myslou, ako si vedieť nastaviť myseľ a odozdať Bohu naozaj svoje myslenie a urobiť takú zmenu svojho myslenia, že naozaj tu v hlave všetko začína. A dnes budeme hovoriť o čom? Aha, už máte to, áno, super. Ako zvládať emócie? Marek 12. kapitola, 29. až 30. verš, môžeme aj spolu si to prečítať. Ježiš odpovedal, prvé je toto, počuj Izrael, Pán náš Boh je jediný Pán. Milovať budeš Pána svojho Boha z celého svojho srdca, z celej svojej duše, z celej svojej mysle a z celej svojej sily. Amen. Necítite, keď to Ježiš hovoril, alebo proste jednoducho, keď to cituje niekto, necítite v tom Božom slove, že tam sú nejaké emócie? Z celého svojho srdca, z celej svojej mysle a zo všetkých síl, zo všetkého, čo ako máme, aby sme naozaj túžili po Bohu, aby sme milovali Boha. V tomto texte je kopec emócií, pretože Boh stvoril emócie. Dôležitú vec je jednoducho vedieť to, že Boh má tiež city. On je takisto emocionálny Boh. On takisto prežíva radosť, prežíva smutok, prežíva hnev. Takisto nad hriechom a nad zlobou, čo sa deje. Ale jednoducho, on je naozaj emocionálny Boh. A preto aj ty a ja máme emócie. Preto sme tak boli stvorení, lebo sme boli stvorení na jeho obraz. To znamená, že ty a ja máme takisto emócie také, aké nám Boh stvoril. To znamená, že dôležité je vedieť aj to, že Boh cíti. Je to dar. Jednoducho aj negatívne emócie majú svoj význam. My si niekedy myslíme, že proste taký hnev napríklad, že to je strašne niečo zlé, že to by bolo najlepšie, keby nebol. Ale čo hovorí Sväté písmo? Že hnevajte sa, ale nehrešte. Ide o to, čo urobíme potom. Nie o samotnú emóciu, ktorú máme. A toto je dôležité vedieť. Keď si prečítame Genesis 1.26, na to Boh povedal, urobme človeka na náš obraz a podľa našej podoby. Všetko, čo máme my, nám dal Boh podľa svojho obrazu. To znamená, že aj Boh má city, aj Boh má emócie a takisto Boh prežíva emocionálne veci, tak ako ich prežívame my. Môžeme však prísť k takým dvom extrémom. A ten jeden extrém, to je prakticky byť totálne emocionálny, taký emocionalizmus. To znamená, že to sú ľudia, ktorí jednoducho si myslia, že najdôležitejšie na tomto svete je mať dobré emócie, si to užiť, mať dobrý, taký vychutnaný život a užij si, kým si mladý, bo kto vie, jak na starosť bude a taký emocionálny, jednoducho, on si myslí, že najdôležitejšie je prežívať veľmi dobré emócie. A že keď toto je, tak toto je vlastne cieľom nášho života, toto je veľmi dôležité. A na druhej strane existuje ešte taký smer stoicizmus a tí zase všetko berú veci cez rozum. Oni si myslia, že jednoducho všetko proste, čo je rozumové, čo je intelektuálne, toto je správne a tie emocionálne veci, to sú pre malé deti alebo citlivé osoby, ale ja proste to musím všetko s chladnou hlavou, hej? Taká známa, obľúbená výchova mnohých otcov v dnešných rodinách je povedať synovi, vieš čo, synu, chlapi neplačú. Toto ne. Hej? Toto si proste nechaj tak, toto nemôžeš, lebo to chlapi neplačú. A pritom to nie je dobré. Samozrejme, že stred je, tá zlatá stredná cesta je dobrá. Ani jeden extrém, ani druhý extrém nie je dobrý. Ale ten stred, ktorý je medzi tým, je veľmi dôležitý. Zaujímavé je, že aj ľudia svoju vieru prežívajú v týchto dvoch spôsoboch. Jedni prežívajú, že proste city nie sú dôležité vo viere, dôležité je
pravda, ktorú prežívam, informácie, ktoré mám, ja viem, že Boh toto miluje ma a tam, keď toto budem robiť, toto sa stane. City nie sú dôležité. A na druhej strane sú ľudia, ktorí prežívajú mnoho vecí veľmi citovo a chodia napríklad aj na večeri chvál, ako sú tieto, len preto, aby sa citovo uspokojili nejakým spôsobom a hľadajú ten zážitok, lebo je im dobre a preto chodia. Takže v tomto prípade sa stáva, že tie city samotné, keď sú pred Bohom, tak sa mi stávajú modlou. A to nie je dobré. Lebo niektorí ľudia hľadajú vo viere ešte viac citov ako samotného Boha. A to nie je dobré. Takže zase niekde ten stred je veľmi dôležitý. A taká úžasná kniha existuje, tu je skrytá, je pomerne hrubá, je tam toho dosť vo vnútri, ktorá vyjadruje všetky emócie, ktoré človek môže na tejto zemi cítiť. Viete, ktoré to sú? Ktorá je to kniha? Je to kniha Žalmov. To vieme preklikávať aj ďalej, či? Hej? Už sme na 4. A sa mi to nevidelo, tak už... To nevadí, minulého roku ja som trošku minulý mesiac. Mne sa zdá, ako keby to bolo pred rokom, lebo ten čas tak ide, viete, rýchlo. A neviem, čítali ste knihu Žalmov? A možno ste sa niekedy čudovali, že aké odveci veci sú, hej, v Božom slove. Že bodaj by si Bože pozabíjal hriešnikov všetkých a urob mu zlé a nech bude a neviem čo. Ale jednoducho celá tá kniha Žalmov to je vyjadrenie citov, ktoré človek môže prežívať. A z týchto kníh sa môžeme mnoho učiť. Je tam naozaj každá emócia. A tak, ako som hovoril skôr, že my sa môžeme veľa vyťažiť a naučiť aj z tých negatívnych emócií, ktoré prežívame. Sú tam žalmy hnevu, radosti, chvály, lamentácií, prózieb a všetkého možného. Ak chcete naozaj preštudovať z Božieho pohľadu viac taký citový život človeka, tak odporúčam naozaj knihu Žalmov. A postupne pomodliť sa a premeditovať túto knihu. Jedna z dôležitých vecí je, skôr než začneme hovoriť, ako ovládať svoje emócie, lebo na to všetci čakáme, je, prečo vlastne ovládať svoje emócie. A jednoduchá vec na to je, a sú na to vlastne, dá sa povedať, také 4 body tiež. Poprvé, že city nie sú spoľahlivé. Skúsme si prečítať príslovia 4.12. Nejedná cesta vidí sa byť správna človeku, no napokon predsa len vedie do smrti. Možno, že veľakrát ste si mysleli, že ja cítim, že toto je dobré. Hej, to bude určite tak. Mám takú intuíciu, že to určite vyjde. Spravili ste to a nevyšlo to. Je naozaj dôležité naučiť sa to, že my sa nemôžeme na 100% spoľahnúť na city. City nám môžu ukazovať nejaký smer alebo niečo, že niečo nie je v poriadku alebo že sa niečo deje. Môže to byť taký ako keby varovný príznak, ale nemôžeme sa na nich úplne spoľahnúť, pretože to nie je pravda vždy to, čo si cítiš. Minule sme hovorili, že nie je vždycky pravda to, čo si myslíš, a dnes chcem povedať, že to, čo cítiš, to nemusí byť pravda. To, že ty prežívaš nejakú vec, nejakú situáciu tak, ako to prežívaš, to neznamená, že ona naozaj v takom stave je. A to si ešte trošku neskôr povieme ako. Po druhé, je dôležité vedieť, že prečo ovládať svoje emócie, pretože nechcem byť manipulovaný. Ak nekontroluješ svoje emócie, ak ich necháš úplne plynúť, tak oni začnú kontrolovať teba. Ak ty nezastavíš tú svoju danú emóciu včas a prehupsneš cez tú hranicu, kedy ešte to zvládaš, tak potom oni začnú kontrolovať teba. A ty sa stávaš takým náladovým človekom. Jednoducho, akú mám náladu, tak dneska bude. Viete, mnohí zamestnanci hovoria, že mám náladového šéfa. A mnohí zamestnanci sú náladoví. A nie stále šéf je náladový, ale možno, že ja, ktorý som zamestnanec a mám inú náladu a vidím veci ináč ako predtým. Jednoducho, je to jedno, kto je čo, ide o to, aby sme nepodliehali citom, pretože ak sa naozaj budeme spoliehať a budeme smerovať celý náš deň podľa toho, ako sa cítime, tak je tu veľké nebezpečenstvo, že city začnú manipulovať s našim životom. Takisto, keď budeš veľmi spoliehať na city, tak iní budú s tebou manipulovať.
A to rôznymi spôsobmi. Jednou z takou ukážkou sú napríklad obchodníci, ktorí sú školení na to, aby ťa dostali citovo na to, aby si tú danú vec kúpil. Možno, že však ako pozeráte asi reklamy a vidíte, že jednoducho si musíš proste, musíš toto, hej, lebo keď si toto nekúpíš, tak to nevieš, čo je život, hej, alebo oni vám tak všetko naaranžujú, že po ničom netúžite, len si natrieť chleba s maslom, hej, napríklad. A práve s tým, ktorý je v reklame. A proste všetci útočia na naše city. A všetci nás chcú ako keby dostať. Ale ak my nedokážeme ovládať tie naše city, tak potom city začnú ovládať nás. Neviem, či sa vám niekedy stalo, že ste kúpili vec, ktorú vám vôbec netreba. Môže niekto svedectvo povedať na tú tému? Áno, idete do obchodu a jednoducho idem kúpiť pár vecí, ale prejdem sa po regále a tak na mňa žiari, hej, tá tyčinka, alebo proste to mi určite treba. Nejaká dievčata, hej, nejaká blúzka, alebo čo, to mi určite treba, alebo to nič, že mám 3, ale to tu chcem, aj tak. A tak si ju kúpim a prídem domov a až taká krásna sa mi nevidí, hej, ale proste tam naaranžovaná, nasvietená, viete, ja som robil niekedy so svetlami takými špeciálnymi a my sme dokázali nasvetliť mäso, proste, že trojdňové vyzerá jak práve donesené, hej. Proste to všetko útočí na naše city. A nechceme byť nimi manipulovaní. A ešte jedna taká dôležitá vec je, že satanov nástroj, a to veľmi, veľmi rád využíva, je to, aby ťa ako keby napchal negatívnymi emóciami. On toto miluje, keď my sme proste nervózni, keď sa hneváme, keď nemáme radosť, keď jednoducho všetko negatívne, čo je, on s tým veľmi rád pracuje. A keď my sa necháme a podáme tomu celému, tak potom to začína vplývať na náš život. A začína to vchádzať do nášho srdca, do našich skutkov, do všetkého. A tak celý náš život sa začína ako keby viesť alebo smerovať podľa našich emócií a podľa nálad, ktoré máme. Ak ich nebudeš vedieť ovládať, tak potom nemá šancu prežiť pred zlým. Toto nemáte, ale 1. Petrov 5.8 list hovorí: buďte triezvi a bdejte, váš protivník diabol obchádza ako revúci lev a hľadá, koho by zožral. A toto je naozaj pravda. A je naozaj dôležité, aby sme si dali pozor na to a dokázali mať city pod kontrolou. Po tretie, je veľmi dôležité, prečo ovládať svoje emócie. Je dôležité to, že sa jednoducho chcem páčiť Bohu. Boh nemôže byť Bohom v mojom živote, ak city sú Bohom v mojom živote. Zapamätajme si, že to, čo je v mojom živote na prvom mieste, tak to je môjim Bohom. To je to, čo ma riadi. To je môjim pánom. A preto toto nechcem. Ak naozaj Boh kráľuje môjmu životu, tak všetky rozhodnutia, ktoré robím, by mali byť založené na jeho slove a na ňom. Nie na tom, ako veci prežívam. Preto je veľmi dôležité, aby sme nerobili dôležité rozhodnutia, keď sme citovo rozladení. Keď sme unavení, keď sme nervózni, keď nás bolí zub, keď proste prežívame niečo zlé, alebo viete, mnoho ľudí urobí náhle riešenia, náhle rozhodnutia v nesprávnej chvíli, práve keď sú emócie na vysokej úrovni, hlavne tie negatívne, a oni sa proste hneď chcú uzavrieť túto danú vec. Ale to nie je riešenie, to nie je správne, to je hlúpe takto robiť rozhodnutia. Pretože my sa máme opierať o Božie slovo. A najprv, kým sa nespýtam Boha, kým sa neukľudním a nie som schopný počuť Boha, čo On mi chce na to povedať, tak robím dôležité rozhodnutia. Kopec ľudí urobilo nesprávnych rozhodnutí a trápi sa kvôli tomu v živote. Mám skúsenosti mnohé, poznám ľudí, ktorí spravili takéto rozhodnutia. Rimanom 8, 6 až 8, to si môžeme aj spolu prečítať. A zmýšľať podľa tela je smrť, kým zmýšľať podľa ducha je život a pokoj. Veď zmýšľať podľa tela je nepriateľstvom voči Bohu, lebo sa nepodriaďuje Božiemu zákonu a ani sa nemôže. A tak tí, čo žijú telesne, nemôžu sa páčiť Bohu. Ale ty a ja sa chceme páčiť Bohu. Je tak? Amen. Po štvrté, prečo ovládať emócie? Pretože chcem mať úspešný život. Chcem mať úspešný život podľa toho, ako Ježiš prisľúbil. Život v hojnosti, v pokoji, v radosti
s ním. A toto je dôležité. Ak vieš naozaj ovládať svoje emócie, tak si úspešný aj vo svojom živote. Mnohokrát je oveľa dôležitejšie to, akým človekom si, ako to, aké máš IQ. Alebo koľko poznatkov máš. Alebo koľko škôl máš vyštudovaných, vysokých, nízkych a všelijakých iných. Naozaj je najdôležitejší tvoj charakter a to, kým ty naozaj si. Tvoj emočný kvocient je oveľa dôležitejší, keď ho máš pod kontrolou, ako inteligentný kvocient. Viete, čo je IQ, že? A mnoho ľudí má naozaj vysoký intelekt, ale nedokážu žiť s inými ľuďmi. Majú obrovský problém. Keď si tak zoberiete, tí najúspešnejší manažeri, ktorí sú v takých veľkých firmách a dotiahli to naozaj ďaleko, tak oni oveľa viac dokážu ovládať svoje emócie, ako čo sa týka vzdelania. Nemajú také vysoké vzdelanie, možno veľakrát, a toľko poznatkov a neviem koľko inteligencie a všetkého možného, ako to, že vedia naozaj ovládať svoje emócie. A tým pádom vedia si spraviť vytvoriť ten správny prístup k ľuďom a vedia s ľuďmi jednať. A toto je aj v biznise oveľa dôležitejšie, ako mať kopec poznatkov, ale neviem to jednoducho dať von, podeliť sa s inými o to. Neviem s človekom žiť. A to je tiež veľmi dôležité. To nám hovoria aj príslovia 5.23. Skúsme spolu si prečítať. Taký zomrie z nedostatku náuky a zmlúdi v množstve svojej hlúposti. Koľko ľudí možno poznáte, ktorí stratili reputáciu kvôli proste nejakému afektu, keď vybehli na niekoho a proste tedy úplne klesli v očiach iných, pretože nezvládli svoju emóciu. Alebo, ja neviem, na nejakom večierku, hej, proste niečo spravili, niečo urobili, citovo sa nadchli a spravili nejaký hriech a jednoducho to sa potom s nimi ťahalo už celý život. A toto my nechceme, ani ty, ani ja, aby v mojom živote bolo. Preto je veľmi dôležité, aby sme naozaj mali emócie pod kontrolou. Tak ako Peter vo svojom liste hovorí, môžeme spolu, aby zostávajúci čas v tele nežil ľudským žiadostivostiam, ale Božej vôle. A tie ľudské žiadostivosti veľakrát sú podriadené citom. City sú práve to, čo nás dokáže nadchnúť pre veci a na to si musíme dať veľmi veľký pozor. A teraz by sme prešli k tomu, že ako ovládať svoje emócie. Teraz sme si povedali, prečo je dôležité ovládať a teraz ako ovládať emócie. Musíme začať tak. Ak cítim nejaké emócie, či už sú dobré, ale väčšinou s tými zlými bojujeme, lebo keď sú dobré, tak tie potom má každý rád okolo nás, aj názad a tak ďalej, ale práve tie negatívne, keď nás premáhajú, je veľmi dôležité, aby sme dokázali pomenovať danú emóciu. Musíme vedieť, o akú emóciu ide. Nemôžem ja riešiť nejaký neznámy pocit, že neviem, čo mi je, ale buď ticho, hej? Alebo proste daj mi pokoj, idem preč a neviem, čo mi je. A toto nie je riešenie. Ja musím vedieť, čo mi je. A preto to musím nájsť a musím skúmať a hľadať a prosiť Boha, aby mi to ukázal. Ak chcem vyriešiť nejaký problém, tak musím poznať ten daný problém, ináč ho nebudem vedieť vyriešiť. Mnohokrát ani ty nevieš sám, že čo prežívaš. Nevieš popísať danú emóciu. Veľa ľudí, hej, ja som taký citlivý a ja viem. Ale keď sa ťa tak spýtam, aké emócie si prežila dnes, od rána do teraz, by ste vedeli vymenovať konkrétne, že čo? Keď áno, tak je to dobré, a keď nie, tak treba na tom popracovať, aby naozaj sme našli to, čo prežívame. Preto je veľmi dôležité sa opýtať, že čo naozaj cítim. Čo to je? Čo bol koreň, že túto emóciu vyvolalo? Prečo som smutný? Prečo som nahnevaný? Prečo nemám náladu? Prečo je mi od veci? Alebo niektorí mladí hovoria, že mám depku. Prečo mám depku? Hej? Depka to je tiež zlá emócia. Proste smutok, strach a všetko možné pomiešané jedno s druhým. Treba priznať to prečo. Prečo to prežívam takto? Nevyšlo mi niečo, alebo niekedy je veľmi dôležité povedať, viete, je ľahko prísť z práce domov, alebo proste si prinesieme nejaký problém z práce a manželka si to odžije, hej, alebo deti. Ale
Tam treba sa zastaviť a povedať, vieš čo, moja zlatá, nie ty si problém, ale toto v práci je problém a ja tak reagujem, odpusť mi, pretože toto a toto ma naštartovalo. A toto je dôležité si uvedomiť. Je dôležité vedieť, kde je koreň tejto emócie, aby sme vedeli túto emóciu potom nasmerovať správnym smerom. Takisto je veľmi dôležité pri tom pomenovaní emócií vedieť, že aké mám spúšťače. To znamená, že ak mám hnev, čo spravím? Viete, niekto keď má hnev, tak má chuť niekoho šusnúť. Hej? A to je jedno, či si to zaslúži, či je to niekto cudzí, alebo ten daný, alebo kto. Viete, moja myška najmenšia, tak ona niekedy bojuje s takýmito emóciami a tiež sa nám stalo, že sme boli v kostole napríklad a sme sedeli a jej nevyšlo miesto tam, kde chcela sedieť. Hej, proste nejak ju vytisli na inú stoličku a tak. A ona proste ju to napalilo, sa nahnevala a teraz nevedela, že kde to vypustiť. Tak vedľa nej sedel môj ďalší syn Maxi a tak prišla aspoň, a tak mu aspoň vstúpila na nohu. Hej. A on chudák nevedel, že čo sa stalo. Takže to je ten spúšťač vlastne, hej, že poznať sa, že keď som smutný, tak čo robím? Hej? Zavriem sa do izby, alebo chcem ísť rozprávať s ľuďmi. Keď som nahnevaný, chcem takoho zbiť, alebo chcem ísť do lesa, hej, a trhať listy z konára, alebo proste každý má niečo iné. Pochopili ste, hej, čo som myslel? Nie, že budete s hrebľami. Ako minule jeden mu dali pohrabať záhradu a on pohrabal stromy. Jednu dôležitú vec pri tých spúšťačoch a pri týchto veciach je si uvedomiť aj to, že ak nedokážeš o tej danej emócii rozprávať, nie som hladný, to nebolo. Jedna vec je dôležitá, ak nedokážeš o tej emócii rozprávať, to znamená, že tá emócia ťa už ovládla a ty už ju nemáš pod kontrolou. Ak ty sa nechceš s nikým rozprávať o tom, čo ty prežívaš, to znamená, že tá emócia ťa už dostala a ty už nie si schopný sa z toho dostať von. Ty potrebuješ pomoc, aby ti niekto pomohol. Ak máš strach a bojíš sa o tom rozprávať s niekým, to znamená, že túto emóciu, tento strach už nemáš pod kontrolou. Už ťa ovláda. Toto je dôležité takisto vedieť. Na druhej strane, ak ty prehltneš túto emóciu a pokúsi sa ju zatlačiť v sebe, tak to tiež nie je dobré. Pretože to jednoducho žalúdok raz vyvráti. A ona vyjde von. A v oveľa horšom stave, ako ste ju prehltli. Preto je veľmi, veľmi dôležité, aby sme s tou vlastne emóciou vyšli vonku a zistili, čo to je, ako reagujem, keď prežívam danú vec a čo s tým potom robím. Ak chcem naozaj ovládať emóciu, tak poprvé musíme pomenovať, tak ako som teraz povedal, a po druhé musíme ju ako keby vyprovokovať, tú emóciu. David veľmi často prosil Boha, aby naozaj mu pomohol zvládať jeho emócie. Tak ako čítame v Žalme 26.2. Skúmaj ma, Pane, a skúšaj, ohňom mi prepáľ srdce aj myseľ. Môžeme spolu. Skúmaj ma, Pane, a skúšaj, ohňom mi prepáľ srdce aj myseľ. Naozaj, ak prežívaš niečo vo svojom srdci a vidíš, že jednoducho už sa nedá ďalej a nevieš to zvládať, tak stačí prísť k Bohu a povedať, Bože, pomôž mi s tým, ja si naozaj neviem rady. Ty mi ukáž, čo mám robiť, ty mi ukáž, čo mám spraviť. A naozaj je veľmi dôležité, aby si mal vo svojom živote priateľa, alebo manžel, alebo manželku, alebo proste niekoho blízkeho, kto naozaj sa nebude báť ti povedať, počúvaj, toto už nezvládaš. Prečo toto robíš? Toto si zle myslíš. Ak nemáš takého človeka pri sebe, tak sú dve možnosti. Buď jednoducho tie emócie ťa už kompletne ovládli a ty proste nechceš už to riešiť vôbec s nikým, alebo si apatický, že je to úplne jedno a to tiež nie je dobré. Preto je naozaj dôležité, aby každý jeden z nás mal nejakého priateľa, nejakého blízkeho človeka, ktorý by ho vedel podporovať v zvládaní svojich emócií. Pretože mnohokrát to sami nedokážeme.
Ak máš naozaj takéto emócie, s ktorými nevieš ako ďalej a proste naozaj s nimi bojuješ, tak je takisto dôležité vedieť, okrem toho, že čo spôsobilo to, že sa tak cítim, je dôležité aj, či je to pravda, čo teraz cítim. Tak ako sme mysleli, že nie všetko, čo prežívam, je naozaj pravdou. Neviem, či poznáte Eliáša a jeho príbeh, keď v čase, keď bol unavený, bol úplne hotový a povedal, Bože, sám som ostal, už nikto nie je na tomto svete, ktorý by ťa ctil. Iba ja sám. On toto prežíval, on toto mal vo svojom srdci, takúto negatívnu emóciu, totálne zdeptaný, sám ostal, nikto viac, už konec. A Boh mu hovorí, sranduješ? Veď ja mám 80 ľudí, ktorí nezohli koleno pred Bálom, ja mám svoj ľud. Ty nie si sám, to nie je pravda toto, čo cítiš. A veľakrát je to aj v tvojom a v mojom živote tak. My cítime, že je to tak, teraz je to od veci, to je zlé, to nie je dobre. A to vôbec pravda nemusí byť. My na city nemôžeme dávať. Dôležité je dávať na to, čo je v Božom slove. City sú veľmi dôležité, sú indikátormi mnohých vecí, ale nie všetko, čo prežívaš, je naozaj pravda. Takisto je dôležité vedieť, že čo cítim, či mi to, čo prežívam pri tej danej emócii, mi pomáha, alebo ma to zraňuje. Či mi to pomáha, to, čo práve cítim, alebo ma to zraňuje. Viete, niekedy toto, čo cítim, môže to byť aj niečo negatívne, dokážem vyťažiť v budúcnosti na dobro. Možno ste mali takú skúsenosť, prídete napríklad s manželkou alebo proste s niekým si sadnúť do reštaurácie, sedíte tam pekne dlho a nikto nechodí, hej, žiadny čašník, nič, už vám stúpa trošku, hej. A teraz príde nejaký manželský pár, ďalší, dvaja si sadnú a im donesú, o 15 minút neskôr prídu a im donesú jedlo skôr ako vám. A vy si teraz poviete, videl si to? Je toto možné? Prečo začínam cítiť hnev a prečo? Lebo som hladný, hej, to je proste môj spúšť, som hladný, tak proste som. A teraz, čo s tým budem robiť? Budem kričať na čašníka alebo na čašničku a poviem, že ak to je možné, čo si, ako zlepší mi to servis. Prinesie mi s radosťou to jedlo, prinesie mi perfektné jedlo, alebo mi pomôže k tomu, aby mi netravilo aj to, čo mi donesie. Hej, to situáciu nerieši. A mnohokrát vtedy, keď nevieme, čo s tým, potrebujeme vedieť, si povedať, že naozaj nemá význam hneď riešiť veci a kričať, dajme tomu. A to isté platí aj doma. Ja sám s tým bojujem, hej, hlavne pri výchove detí. A ktorí máte deti, tak to poznáte. Ale veľakrát je dôležité naozaj sa stopnúť v pravý čas a naučiť sa, že keď ma niekto rozčulí, môj hnev sa natlakuje a ja mám proste, ja zvyknem kričať, hej, tak si poviem, nebudem kričať, musím sa ukľudniť, musím to mať pod kontrolou, pretože keď začnem kričať, tak mnohí máte skúsenosti, že poviete aj to, čo ste si vlastne ani poriadne nemysleli, alebo nepremysleli, alebo vy skladáte veci tak, že dopadnú katastrofálne a to, čo už povieš, to už sa nedá vrátiť späť. Preto je dôležité naozaj to zvládať. Keď už máme pomenovanú túto danú emóciu a keď ju máme ako keby použitú alebo vyprovokánú k tomu, aby sme v budúcnosti ju zvládali lepšie, tak je dôležité, aby sme vedeli aj tú danú emóciu skrotiť. A to je fakt veľmi dôležité. Ako môžeme skrotiť? Máme dve možnosti. Prvá možnosť je, že ju zmeníme. Keď je napríklad táto emócia deštruktívna alebo veľmi násilná a tak ju potrebujeme zmeniť. Nie je to samozrejme jednoduché, ale dá sa to. Filipanom 2.5 môžeme čítať spolu. Zmýšľajte tak, ako Kristus Ježiš. Ak proste úplne si na tom a ideš niečo povedať, tak si pomyslíš, že toto by Ježiš povedal. Spravil by toto Ježiš. Vykričal by toho čašníka. Vykričal by manželku, deti a neviem čo. Nie. Panikáril by, keby sa niečo dialo také, že by úplne hotový, nevedel čo a bal by sa niečoho, mal by strach z niečoho. Stále keď prichádzame do nejakej takej negatívnej emócie, pokúsme sa ju zmeniť s pohľadom na Ježiša. Čo by robil Ježiš? Čo by robil on? On prežil
emócie. On prežil každú jednu emóciu, ktorú my prežívame, on ju prežil tiež, keď bol v tele. On vie, čo to je. Skúsme naozaj. A čím budeme pri ňom bližšie, tým viac sa nám bude dariť žiť život podľa neho. A je dôležité veľmi nasmerovať tú danú emóciu, ktorú máme. To znamená, že ju vieme použiť na dobro. To znamená, že ak ja niečo prežijem zle, tak ja viem tú danú emóciu dať keď napríklad prežijem nejaký nefer vo svojom živote, tak ma to napáli a proste prežijem určité emócie, ktoré stala sa mi neferová vec. A to by si tak nemalo byť, nie je to spravodlivé, nesprávne a tak ďalej, a tak ďalej. Ale keď vy túto emóciu zvládnete, keď ju zvládneš tú emóciu, tak ty si môžeš povedať, že keď ja túto emóciu zvládnem, ja vďaka tejto skúsenosti dokážem pomôcť mnohým iným ľuďom, ktorí tú danú emóciu nedokážu ešte zvládnuť. To je takisto jedna z vecí, ktorá pomáha. Poprvé je dôležité zmeniť, to znamená, že čo by Ježiš robil, a po druhé vám pomôže v tom, že naozaj, keď tú danú emóciu zvládnem, ja dokážem mnohým iným pomôcť v tej danej situácii, proste, aby zvládali aj oni tú danú emóciu. Mnohí, ktorí sme tu, tak máme deti a niekedy prežívame hnev. A samozrejme, že keby niekto ubližil našim blízkym, manželke alebo deťom, tak by sme sa určite hnevali, by sme prežili tento hnev. Ale je dôležité, že čo urobím potom. Daná emócia nie je hriech. Hriech je ten následok, ktorý ja spravím. Buď jednoducho, keď dostanem ten hnev, buď sa skľudním a budem to riešiť tak, ako kľudnou cestou, alebo to nechám, podvolím sa, podľahnem emóciám a budem to riešiť tak, ako sám ani neviem, ako sa to bude neskôr vyvíjať. Pretože ja, keď nemám emócie pod kontrolou, emócie majú pod kontrolou mňa, tak veci sa začnú vyvíjať tak, ako ja si neviem ani predstaviť. A preto je veľmi dôležité skončiť ešte na začiatku, keď danú emóciu začneme prežívať. Ak by si sa nehneval na to, že ti ublíži niekto tvojim blízkym, to znamená, že si apatický a že jednoducho nemáš lásku vo svojom živote, pretože hnev je veľakrát prejavom lásky. Boh sa hnevá na hriech, pretože nás miluje a vie, že nám to škodí. A hnev nie je až tak negatívna emócia, ktorá je zlá. Je to častočne aj znakom lásky. Mnohí z vás možno, že túžite po partnerovi a proste sa nedarí a nevyšlo to, tak si zablokoval alebo zablokovala svoju lásku a povie, že nie, koniec. Niektorí, možno manželia, ktorí nemôžete mať deti, takisto veľmi túžite a proste nedieje sa to, tak ste sa zablokovali, ste si povedali, že nikdy viac. A máte najradšej pred bránou pár pitbullov a nechajte ma tak, nikto proste, nech sa ma nedotýka. A to tiež nie je správne, zablokovať tieto emócie. Je dôležité, aby sme ich presmerovali. Viete, na svete je 137 miliónov detských domov, a kopec detí na ulici, ktoré naozaj potrebujú možno práve tvoju lásku. A je naozaj dôležité, aby sme neblokovali a nedusili v sebe tieto veci. Môžeš naozaj tu zablokované veci, ktoré máš v sebe, využiť pre dobro seba, ale aj iných. Skúsme si prečítať Zachariáša 4.6. Nie silou a nie mocou, ale mojím duchom, hovorí Pán zástupov. Možno, že si myslíte, že to je príliš komplikované, že to je také psychologicko-filozofické, teraz čo si tu rozprávame a tak ďalej. Ale jednoducho je to o tom, aby sme nepodliehali náhlym reakciám na emócie, ktoré prežívame. A sami to nezvládneme. To vám môžem povedať aj z vlastnej skúsenosti, aj zo skúseností iných, že sami to naozaj nedokážeme zvládnuť. Ak naozaj chceme prestať zraňovať ľudí okolo seba tým, že nebudeme ovládať svoje emócie, pretože to najviac spôsobujeme. Ak neovládam svoje emócie, tak neskutočne zraňujem všetkých okolo seba i seba samého. A to myslím si, že nikto z nás nechce. A preto je dôležité, aby sme nezraňovali iných ľudí. A aby sme nezraňovali iných ľudí, to sami naozaj nezvládneme. My potrebujeme Ducha Svätého, aby nám pomohol. A preto dve posledné veci, ktoré si povieme, je, aby sme nezraňovali iných, je jednoducho prosiť Boha každý deň o Ducha Svätého. Každý deň. Je to naozaj dôležité.
ráno, keď stanete, alebo cez deň, alebo večer, podľa toho, kedy máte možno, že modlitbu, ale je naozaj veľmi, veľmi dôležité, aby sme každý deň prosili Boha o Ducha Svätého. Skúsme si prečítať Galatianom 5. kapitolu, 22-23. Ale ovocie ducha je láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, láskavosť, dobrota, vernosť, miernosť, čo je jemnosť, zdržanlivosť, čiže sebakontrola. Amen. Keď budeme mať Ducha Svätého, tak toto bude našim znakom, toto bude v našom srdci. Toto bude v tvojom srdci, toto bude v mojom srdci. Mnohí ľudia sa boja Ducha Svätého, lebo si myslia, že ako náhle sa nechajú viesť Duchom Svätým, tak sa z nich stanú neovladateľní fanatici. A budú dvíhať ruky hore a ja neviem, čo všetko robiť. Ale to nie je pravda. Ak príjmeš Ducha Svätého, tak budeš mať toto. Lásku, radosť, pokoj, zhovievavosť, láskavosť. Toto prináša Duch Svätý, preto je veľmi dôležité, aby sme prosili o Ducha Svätého. Ak som plný seba, tak ma všetko vytočí, ale ak som plný Ducha Svätého, tak ma nič nevytočí, pretože má pod kontrolou veci. Viem, že Boh to má pod kontrolou, pretože ja keď patrím Bohu, tak viem, že On všetko má pod kontrolou. A keď mám Ducha Svätého vo svojom srdci, viem, že On to má pod kontrolou. Tak ma nič nevytočí, nemusím sa ničoho bať. A takisto je veľmi dôležité každý deň prosiť Boha, aby som zvládol svoje ústa. Dávať si pozor na svoje ústa. Príslovia 13.3 si skúsme spolu prečítať. Ten, kto si dáva pozor na ústa, je strážcom svojho života. Kto však rozdrapuje svoje pery, tomu hrozí pohroma. Amen. Toto si zapamätajme. Je to veľmi výstižne. Celá kapitola 1, 3, myslím, Jakubov list hovorí o tom, že náš jazyk, to je ako zubadlo, viete, ktoré sa dáva koňom. Kde to zubadlo zatočí, tam pôjde celý kôň. Takisto náš jazyk je ako kormidlo na lodi. Kde zatočí, tak pôjde celá loď. A kde náš jazyk pôjde, tam pôjde aj celé moje telo, aj celý môj život. Ak budem hovoriť veci ľudské, svoje, nezvládnuté, emočné, tak podľa sveta, tak pôjdem smerom, ktorý mi dáva svet. Ale keď budem hovoriť Božie veci, ktoré budem poznať z Božieho slova, tak pôjdem takým smerom, aký ma chce Boh. Biblia volá na mnohých miestach v Biblii naše emócie ako túžba, alebo také najsilnejšie je srdce. A preto aj hovorí, že potrebujeme nové srdce. Ezechiel hovorí vo svojom, že proste ja vám zoberiem srdce z kameňa a dám srdce z mesa. Keď naozaj ty potrebuješ takúto transplantáciu srdca, tak popros Boha, aby ti ju naozaj dal. A je to veľmi, veľmi dôležité, aby sme mali srdce, čiže zvládnuté emócie, aby sme mali podľa Božej vôle, aby celý náš život smeroval podľa Božej vôle. A potom s novým srdcom budeš mať aj nové slova vo svojich ústach. A toto je dôležité, aby sme čím viac Božieho slova používali a čím menej svetského slova cez svoje ústa. Preto prosme každý deň o Ducha Svätého a prosme, aby nám Boh pomáhal strážiť naše ústa. Amen.